Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 15 na poveď, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Mesto Budín, Pešť, Budapešť, Maďarsko. Pastel God, subkultúra. Sekund má deň. Hodina 60. Minút 3600, 3600 krát 24. 600 krát 24, to nestihnem, tak dám si nápovedu. 86 400. 86 400. Opačný význam antonyma. Európska únia. 93. Dáme na vymeniť otázku. 12, 24, 48, 96. Zatiaľ je to 40, 60, 70, 77, 83, 91 plus 5 je 96. ADG. Ačko je jednotka. Ačko je jednotka, Dčko je štvorka a G je šeska. 1, 4, 6. 1, 4, 6. No to, to nejako nedáva význam. Potom je 2, 6, ale je 7, 8, 9, 10, ale je 11. 2, 6, 11. A posledné F je, čo nie, to stalo zle. E je 5, F je 6, G je 7. Takže 1, 4, 7. 1, 4, 7, potom 2, 7. Ale bude 8, 9, 10, ale bude 12. 2, 7, 12. F je teda 6, M je 13. No 1, 4, 7. Vynásobiť, odčítať, pripočítať 3. Spolu je to 12, potom je 21, 18, 6, 13. Jedna, dva, šesť, jedna, štyri, sedem. Sčítať priemer, že by bol v strede. Vyzerá to tak. Tak aby bol priemer 13, potrebujem aké 26, čiže 20. 20. písmeno. 5, 10, 15, 20 je T. Dobre. More Laptevo, Severné Ladové. Istanbul nebol Petrohrad. Blíženci Gemini. Jules Verne bol Francúz. Podsvetia Hades. Európska únia, Nobelovú cenu mieru. 2012. 2012. 2012. Karel Gott, tri oješky pre polpúšku. Perníkom, Janko a Marienka. Vincent van Gogh, alebo Hoch, Holandsko, Slovansko, epopej, Mucha, Olympiáda na Gane, 98, ciferný súčet, 8, 9, 16, 21, 25, 32, 35, 43. Greenhorns, Zelenáči, Jack Nicholson, Miokard, Sliečný sval, Štefan Margita,
Anna Zagorová. Brazília. Najväčšia česká hora Krkonoše. 14-18. A to moh nemôžeme nájsť drony. Opera 95. Ešte 5 úloh. Kytice nepatrí tam Marička Magdonová. Žltú farbu má Belgicko. Dynamit Nobel. Xindo X. Rumcajs Manky si písek. Stojí na trenom sjazde 8 uholník. Saint-Exupéry Malý princ. Pevná látka na klapan, topenie. Posilovať bruku, musíme sadilahy. Sadilahy. Gramov 1000. Najvyššia hora to už bola. Krkonoše. Paríž, Sena, kamenné sochy, veľkonočné ostrovy. Dobre, spokojnosť.